Dobrý deň. Dnes si predstavíme zaujímavý prípravok, ktorým je Vitality Komplex Muškat a Surfínia. Vitality Komplex je veľmi zaujímavý v tom, že obsahuje výťažok z vermikompostu, ktorý vzniká pôsobením kalifornských dážďoviek. Obsahuje taktiež aj urýchľovač rastu a je veľmi vhodný na rastliny, ktoré sú oslabené, či už pôsobením rôznych chorôb, škodcov, mechanickým pôsobením, ale taktiež aj nesprávnym pestovaním. Vitality Komplex používame teda tak, že ho aplikujeme jeden týždeň a druhý týždeň aplikujeme nami vybrané hnojivo, napríklad obľúbený krystalón, ktorý používajú nielen hobby záhradkári, ale taktiež aj profi pestovatelia. Samotná aplikácia tohto hnojiva spočíva v tom, že hnojivo pretrepeme a do nami pripravených 5 litrov vody umiestňujeme 2 vrchnáčiky tohto hnojiva. Nezabúdame na premiešanie a hnojivom môžeme zalievať rastlinky. Na čo chcem ešte upozorniť, je veľká výhoda toho, že toto hnojivo nemusíme používať len ako zálievku, ale taktiež aj ako postrek na list. V tom prípade, ak sa rozhodnete postrekovať, používame jeden vrchnáčik na 3 litre vody. Musím pripomenúť, že nepostrekujeme však kvety, ale len listy, pretože na kvetoch by mohli vznikať nepekné hnedé škvrny. Správnou aplikáciou Vitality Komplexu s kombináciami s inými hnojivami zabezpečíme nielen to, že oslabené, slabo kvitnúce rastlinky budú opäť vitálne a zdravé, ale aj to, že kvitnutie sa nám zvýši približne o 1/3. Ostatné zaujímavé tipy, triky, ale aj návody nájdete na našej webovej stránke, ale aj na Facebooku. Dovidenia.